Keď začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj Sabák. Pomôže ti jasná správa. Unimu cesty, sprav tu miesto. Pre hasiča sama, on napraví to. Veď dobre vieš, sám je hrdina. Požiarník Sam. Ohnivé koleso. A je to, pane. Leskne sa ako zrkadlo. Áno. Bessie vyzerá úžasne. Radšej ju schovajme späť do depa, do bezpečia pred tými ohňostrojmi. Dobre, pane, už na tom pracujeme. Pri ohňostrojoch opatrnosti nikdy nie je nazvyš. To rozhodne nie sám. Dobre sa vyspí, Bessie. Dobrú noc. Radšej sa vráťme na stanicu. Zavolal som pontypanskú mládež na školenie o bezpečnosti ohňostrojov. Výborne, Sam. Ak dnes večer bude každý dodržiavať pokyny, nebudú žiadne nehody. Prišiel si dať raňajky, otec? Nemám čas jesť, Brony. Zastavil som sa, aby som ti povedal, že tento rok organizujem ohňostroj v Pontypandii ja. Naozaj? Ty? Ty budeš organizovať ohňostroj? Áno, Bronwyn. Bude na železničnej stanici, takže príď s dvojčatami skoro, aby ste mali dobré miesto. Bude to najväčší ohňostroj, aký Pontypandy videlo. No, musím ísť. Treba toho toľko zorganizovať. Nie. Čo sa deje, drahá? Vieš, keď som bola malá, ocko každý rok robil ohňostroj pre mňa a bratranca Liema. To musela byť zábava. Bola to nočná mora. Pozri, každý rok podpálil niečo iné. To neznie veľmi sľubne. Myslíš, že by si tam mohol zbehnúť a dozrieť na ňo Charlie? Dať pozor, že otec všetko urobí, ako má? Samozrejme. Neboj sa, Bronwyn. Tento rok nič nezačne horieť. Čo je zle na tomto obrázku? Ohňostroj nie je dosť veľký. Nie, to nie je ono, Norman. Ešte niekto? Vrchnák by mal byť zavretý. Ohňostroj by mohol podpáliť celú škatuľu. Správne, James. A čo tento obrázok? Nemá to nič spoločné s veľkosťou ohňostroja, Norman. Tí ľudia sú príliš blízko. A ohnivé koleso nie je správne pripevnené. Nemalo by byť príliš voľné, ani príliš utiahnuté. Všetci veľmi dobre. Je od teba pekné, že mi ponúkaš pomoc, Charlie, ale ja viem, čo robím. Nemali by byť tie svetlice ďalej od seba, Garrett? Ale nie, sú v poriadku. A nemali by sme použiť poriadne odpaľovacie rampy? Len žiadne obavy, Charlie. Tieto fľaše od mlieka budú perfektné. Ak sa prevrhnú, potom nebudú. Dobre, tým, výborne. A všetko, o čom sme hovorili, je aj v príručke. Pozorne si ju prečítajte a večer buďte opatrení. Ďakujem, Sam. Ahoj. Radšej skontrolujem, či to funguje pre každý prípad. Aha, perfektné miesto na ohnivé koleso. No. Tak. Odtiaľ to len tak neodpadne. Tu sme hotoví, Charlie. Hej. Tá je ale studená. Neboj sa, veľmi rýchlo sa usušíš a šálka čaju ťa zahreje. Poď, Charlie. Dobre, Garrett. Už sa blíži čas veľkého ohňostroja. Práve toho sa obávam. Chcem povedať, dobre.
Zatiaľ nikto nevolal sám. Tvoja prednáška o bezpečnosti mala zrejme zmysel. Dúfajme, Penny. Možno by sme mali ísť skontrolovať Bessie. Viete, je veľmi blízko pri ohňostroji. Som si istá, že je v poriadku, pane. Hurá! Fia! Hurá! To je krása! To boli tie najlepšie rakety. Čo bude ďalšie, detko? A čo tak nejaké rímske sviece? A sú tie rímske sviece od seba dosť ďaleko, dedo? Áno, sú. A, dedo, budeš ich zapaľovať bezpečnostnou sviečkou? Samozrejme. Môžem už začať, mladý James? Áno, dedo. To je ale veľký ohňostroj. Len počkaj, keď uvidíš veľké finále. Ohnivé koleso. Geniálne! Milujem ohnivé kolesá. Počkaj! Áno, James? Je to koleso bezpečne pripevnené, dedo? To rozhodne je. A je dosť voľné, aby sa mohlo točiť? Som si istý, že to bude v poriadku. O, dedo! Netočí sa! Čože? Nie! A teraz sa od neho zapaľuje depo. Ale nie! Myslím, že by sme mali zavolať požiarníka sama. O, nie! Vnútri je Bessie. Čože? Horí depo na železničnej stanici? Horí depo na železničnej stanici! Ó, nie. Bessie! Počkajte na mňa! Vedela som, že sa to stane. Myslel som, že som skontroloval všetko. Na vine bolo ohnivé koleso. Nesmie byť pripevnené tak silno. Strana 7, odsek 2. No, dupnite na to sám. A teraz všetci odstúpte! Odstúpte! Úbohá Bessie. Pusť vodu, Penny. Nezahasený. A Bessie? Je v poriadku? Oh, moja Bessie. Stále je v perfektnom stave, pane. Áno, ale zajtra možno bude potrebovať trochu vyleštiť. No, samozrejme, pane. A vráta depa budú potrebovať trochu farby. A prepáč, že som ťa s tým ohnivým kolesom nepočúval, James. To je v poriadku, dedo. Možno by som ti mohol na budúci rok pomôcť s prípravou ohňostroja. To by bolo skvelé. A moju pomoc nechcel. Tak, ohňostroj sa skončil. Je čas ísť do postele. Nie celkom sám. Toto som kúpila po ceste sem. Áno! A skávky a poriadne veľké. Tak, dobre, všetci poďte k sebe a urobíme si fotku. Opatrne, dedo. Prskavku máš držať na dĺžku ruky. To som vedel.